Takže ahojte, vás vítam pri tomto videu a toto video má úplne prvé, takže fakt ahoj. A neviem ako bude vyzerať, takže dúfam, že sa vám bude páčiť. A naozaj neviem, čo vás mám povedať. No, ale chcem vám povedať, že sa volám Michaela Nováková a budem sa podpisovať. Budem sa volať na YouTube, že Michel Star, že som vymyslela moja dobrá spolužiačka a zároveň aj BFF Sabinka, Sabuška Šťastná, Kisučanová. A ja mám 11 rokov a dúfam, že sa vám moje videá budú páčiť, pretože fakt neviem, že aké budú kvalitné a tak, takže ďakujem za pochopenie, pretože budem natáčať zatiaľ iba na mobil, pretože kamera má iba dosť, takže už začnem natáčať práve na mobil a potom sa nejak pripojí tá kamera. Takže tak, keď do 3 dní budem mať aspoň jedného odberateľa, tak natočím 20 faktov o mne a keď nad jedného, tak natočím 50 faktov a keď nie, tak natočím takto alebo nejaký let's play. Takže tak, ahojte!